Ahojte, dnes vám ukážem, ako udržiavať v dobrej kondícii ručne malovanú hodvábnu šatku, na ktorej sú aj kontúrky. Takže vám ukážem, ako sa to robí. Napustíme si takú vlažnú vodu, šampón, ktorý používate, alebo taký jemný nejaký telový sprchový gel. Nesmejú byť pracie prostriedky, pretože tie sú veľmi agresívne. Takže si to vyperieme len takto. Sem tam niekedy sa stane, že prebytočná farba z hodvábnej šatky malilinko pustí, ako aj tu vidíte, že malilinko pustila tá farba, ale to nevadí. Vyžmykáme a vyplacháme. Zase vo veľmi vlažnej vode. Takto jemne vyžmykáme a jednoducho vysušíme ešte v uteraku. A ihneď žehlíme. Hodvábne šatky, na ktorých sú kontúry, vždy žehlíme z rubovej strany. Zistíme to tak, že máte tam podpis, čiže keď je opačne ten podpis, tak vlastne zistíte, že je to rubová strana. Takže si to otočíme. A žehlíme na najvyššom stupni, takéto pekne vlhké. Nebojíme sa toho, je to prírodný materiál, takže vlastne na čom žehlíte bavlnu, tak môžete žehliť aj túto hodvábnu šatku. Keď je takáto vlhká, tak ju veľmi pekne vyžehlíte. Keby ste postupovali opačne, že to žehlíte z tejto strany, tak vlastne porušíte tú kontúru. Tá kontúra sa vám môže prilepiť na žehličku. No a hodvábna šatka, alebo teda šalík je pekne vyžehlený.